Tak trenére, první zápas za váma, s čím jste do něj vstoupili? Tak vstúpili sme s tým, že trošku máme problémy. Tomáš Ožava nám samozrejme onemocnel a tých záložníkov až taký počet nemáme, takže sme to museli skúhať ako keby rozostavenie 4-4-2. 4-4-2 s tým, že vlastne hrali všetci hráči, takže sme rozdelili tie, dajme tomu tie jedenáctky tak, aby boli trošku vyrovnané, aby nebola jedna silnejšia, jedna slabšia, takže sme to trošku pomíchali. Viděl jste nějaký zásadní rozdíl mezi vámi a soupeřem? Tak soupeř postavil ako jednu základnú zostavu, nechcel moc střídať, nechal to vlastne v polčase hrať dál a pak to prostřídal až před koncem. My sme samozrejme šli s tým, že ráno sme ťažko trénovali a chceli sme mať polčas. Je škoda sa toho, že vlastne soupeř vystrelil dvakrát, alebo dvakrát trefil bránu, nevystrelil, dvakrát trefil bránu, dostali sme 2 góly a zatiaľ nám vázne to, že potrebujeme veľký počet samozrejme tých šancí v 16 na to, aby sme dali gól. Dělal vám třeba problém to, že soupeř se prezentoval poměrně fyzickou hrou? Tak jo, ja som rád práve, že potrebujem sa to zvykať, to, čo vlastne sa chystáme, že soupeř nás nechce nechať hrať, je hodne dôrazne a boli tam prvky samozrejme dobre v tej hre, ale stále samozrejme to, lebo sme moc veľkej únave na to, aby samozrejme si dokázali tie balóny ťažké uhrávať. Co čeká kluky teď v nejbližších dnech? Tak my pokračujeme samozrejme to programe dál. To znamená zajtra znovu 2 tréningy, pak je zase tréning a zápas. Takže v tom programu pokračujeme dál s tým, že samozrejme tie zápasy berieme tak, že chceme, aby hrali polčas hráči, aby vlastne to bolo trošku aj o tom, že môžete tých modelovanom tréningu niečo robiť, ako ale v tom zápase sa samozrejme lepšie navnímavať tie veci, ktoré chceme hrať, takže v tom budeme pokračovať dál.